Zimné mesiace sú pre autokozmetiku tradične najnáročnejšie a ja to volám obdobie špinavých aut. Ľudia prichádzajú domov neskôr, je tma, nemajú energiu, riešiť údržbu vozidla a prirodzene klesá aj dopyt po produktoch. A práve v tomto období som si uvedomil jednu vec. Marketing väčšiny firiem funguje len vtedy, keď ľudia aktívne chcú nakupovať. Ale čo v momente, keď nechcú, keď majú iné starosti, keď riešia úplne iné veci než lesk auta? A vtedy som si položil otázku, ako zostať v kontakte so zákazníkmi aj v čase, keď práve nenakupujú. Prvá odpoveď, ktorú dnes každý povie, je reklama. Viac reklamy, väčší rozpočet alebo viac zásahov. Lenže reklama funguje vtedy, keď už existuje aj dopyt. My sme nechceli ľudí presvedčať, že majú niečo riešiť práve teraz. Chceli sme zostať ich v hlave, prirodzene, a to bez tlaku. A práve vtedy mi začal dávať zmysel podcast ako úplne iný komunikačný kanál. Na sociálnych sieťach máš pár sekúnd, ak nezaujímaš, nie tak scrolluješ ďalej. Edukácia funguje ale v krátkej forme, iba v takém zjednodušenej. Podcast je úplne iný svet. Je to dlhšia pozornosť, prirodzený rozhovor a hlavne žiadne prerušovanie algoritmom. Pokiaľ nerátame YouTube reklamy. Podcast si ľudia pustia v aute, v dielni, pri práci, v detailingovom štúdiu alebo pri myjaní auta, v slúchadlách. Presne tam, kde sú naši zákazníci a naši aj partneri. A to bol moment, kedy mi tento formát začal dávať zmysel ako súčasť bežného dňa, nie ako reklama medzi dvoma videami. Nechcel som robiť podcast o produktoch, to by nikoho nezaujímalo. Do štúdia som si pozval našich partnerov, detailerov, ktorí s produktami pracujú denne. Rozprávame sa o ich začiatkoch, o tom, ako sa nastavujú ceny, s akými problémami sa stretávajú, ale aj o situáciách, ktoré nie sú vždy pekné, alebo by som povedal, že marketingovo hodné. Ale sú reálne a práve v tom je sila podcastu, ukazuje realitu, ktorú bežný zákazník nikdy nevidí. A čo je zaujímavé, veľa ľudí sa v týchto príbehoch nájde. Veľmi rýchlo sme si uvedomili, že podcast nie je len jedna epizóda. To, čo by sme nikdy nedokázali odkomunikovať v jednom Instagramovom poste, sme vedeli rozdeliť zrazu na menšie časti. Krátke klipy, reels, shorts, čítaty, nejaké vysvetľujúce posty, karusely. Z jednej hodinovej epizódy vieme získať 10 a viac výstupov, ktoré vieme plánovať dopredu a zrazu máš pravidelný obsah bez stresu a bez toho, aby si každým vymýšľal niečo nové. Tu som si uvedomil, že podcast nie je len formát, ale je to systém. A u nás v štúdiu, v Nonstop štúdiu, dnes pomáhame firmám uchopiť ten podcast presne takýmto spôsobom. Nie ako hobby, nie ako reklamu, ale ako dlhodobý nástroj, z ktorého vieš vyťažiť maximum pre svoje sociálne siete a pre aj značku ako takú. Veľa ľudí chce podcast, ale nevie, ako ho nastaviť, aby zmysel dával aj o pol roka. Podcast síce nevytvára, že SEO v klasickom zmysle, ale vytvára dôveru a dôvera sa veľmi jednoducho prejaví. Ľudia začnú značku vyhľadávať. To vidíme presne aj v dátach Projekt Dev. Od momentu, keď sme začali podcast publikovať, organické dopyty začali rásť. Ale pre mňa bol najsilnejší moment inde. Keď sa v recenziách začali objavovať vety ako kúpil som si tento produkt, lebo ste ho spomínali v podcaste, alebo že podcast ma presvedčil, že to chcem vyskúšať. A viaceré klipy z podcastu prekročili hranicu 100 000 organických zhliadnutí a to všetko bez reklamy. Autentický rozhovor má väčší dosah a väčšiu dôveru než tradičná reklama a práve pri skeptických zákazníkoch, čo v tomto segmente často sú, funguje tento prístup najlepšie. My nerobíme influencer marketing, my budujeme dôveru a to všetko obsahom. Podcast nie je len o číslach a nie ani o zobrazeniach. Je to spôsob, ako ukázať pozadie značky, proces práce a ľudí za produktmi. A práve to je pre malú značku obrovská vec. A ak nad podcastom uvažuješ, či už ako firma, e-shop, servis alebo štúdio, rád ti ukážem, ako ho nastaviť, tak aby pracoval dlhodobo. Nie ako reklamu, ale ako systém.